Dnes si ukážem, ako si v appke Canva vytvoriť záložku. No. Internet, pomalý. Vytvoríme si takúto s hodkami a aj takúto. No. Teraz, že ako na ňu. Kliknete si na domček. Tu si kliknete vytvoriť dizajn. Tu mám záložku. Napíšete tam hore do vyhľadávania. No. A teraz tu máte na boku dizajn, prvky, text, značka, stiahnuté súbory, kreslenie, projekty, aplikácie. Si vyberiem toto. Toto len preložím do slovenčiny. Lebo neviem, čo tam mám napísať. Teraz ma nič nenapadá. To si tam môžete napísať buď nejaké citáty, alebo odkazy, alebo verše. No. Kliknete si tuto na text. Tu si kliknete na pridajte pod nadpis. Ja už som to teda urobila. Takto zväčším, aby som aj videla, čo píšem. Lebo to nebudem vidieť. No. Tu sa dá zmeniť písmo. Tu sa dá zmeniť písmo. Použijeme Alex Brush. No. A tu si to takto viete popremiestniť. Tu si to viete zväčšiť. Ja dám na 20, na 22. Tu farbu písma zmeniť. A tu sa dá hrúbka, šikmosť, počiarknutie a tak ďalej. Takisto ako v Worde. Tu vám ukáže potom farby, ktoré sú príslušné k tomu. Tu sú potom také rôzne a tu sú tie základné. A tu sa dá namiešať takto nejaká farba. Keď si to takto potiahneš, tak sa dá namiešať hociaká farba. No. A teraz napíšeš si tu ešte jednu stranu. V angličtine one more page. Takto si to rozšírim. A teraz takto sa to dá otočiť buď takto, alebo na túto stranu. Ja budem otačať na túto. Hej, no. Takže takto na tú. Trošku len aby to bolo tak rovno, aby to nebolo hociako. No, takto. A ako na tú druhú? Na tú druhú jednoducho znovu si dáš vytvoriť dizajn. Dáš si záložku. Tu si dáš stiahnuté súbory. Tu máš nahrať súbory, tak si vyberieš, čo chceš nahrať. Ja som teda nahrala toto dole. Klikneme na obrázok. Dáme si to tu, do vrchu. A vieme si to aj takto roztiahnuť. A si tam kliknem, si to upravím. No. Takto. Hej. No. Potom nejaký ďalší zaujímavý. Toto môžem dať. To si tu takto natiahnem. A dám si to do dola, pretože tu chcem si dať, no len aby to takto nebolo nakrivo. Presne. Takže takto. No. A tu si chcem dať ďalší obrázok, takže si dám nejaký tento, trebárs. Ten si zase natiahnem
nejako tak, aby mi toto sedelo s tým, ale nie vždy to musí tak sedieť. Hej, tento obrázok není veľmi taký, že by tam sedel, ale tak môže byť aj taký. No. A ešte čo by som chcela ukázať je, že keď si tu budete, že design a má to korunku, takúto, čo je tu, korunku a má teraz pro verziu nejakú, aha, tu je pro verzia, tu máte pro, to je platená verzia, to sa nebude dať stiahnuť, použiť sa to bude dať, ale už keď budete chcieť stiahnuť, tak vám ukáže, že sa to proste nedá stiahnuť. No. A teraz, ako si také niečo stiahnuť? Tu si kliknete na súbor, tu máte stiahnuť, dáš stiahnuť. Tu si zmeníme formát, buď JPG alebo PNG, dajme JPG. Dáme stiahnuť, počkáme, kým tento pasík bude celý takýto. No, už to máme celé a takto sa to proste stiahne, ale ja už to pre tentokrát nebudem ukladať. A ešte ako si to zadať do priečinka, aby v tom nebol bordel, tak si dáte súbor, dáte si presunúť do priečinka a presunete to tak, že kliknete na to a automaticky sa to kliknete na to, dáte presunúť do priečinka a bude to v priečinku. Ja dám pre tentokrát späť, lebo ja nebudem ukladať do priečinka. Ale, pardon. Súbor, tak. Ako vytvoriť ten priečinok? No, dáte si vytvoriť nový. Tu si napíšete nejaký názov, že záložky do knihy. Hej. Dáte si presunúť do nového priečinka a máte to v novom priečinku. No. Takže asi tak nejak. Toto by bolo dnes všetko a vidíme sa na budúce buď pri nejakej spoločenskej hre alebo pri tutoriáli. Bye.